Začali sa tohtoročné opravy ciest a chodníkov v meste. Modernizácia Žitnoostrovskej ulice potrvá od 11. júna do konca júla. Obnoví sa tu vozovka aj chodník a umiestnia sa nové obrubníky lemujúce zelené pásy. Počas rekonštrukcie treba počítať s dopravnými obmedzeniami. Na Komenského ulici do konca júna spoločnosť Západoslovenská energetika a mestská samospráva spoločne zrealizujú práce na verejnom osvetlení, vzdušné káble budú uložené do zeme a samospráva nainštaluje moderné pouličné lampy. V dňoch od 6. do 9. júna bol zrekonštruovaný úsek chodníka na Jesenského ulici, konkrétne od súdu po priechod pre chodcov pri parku. Budúci týždeň sa začnú práce na Rákociho ulici, ktoré budú následne pokračovať na Malotajackej ulici. Tento rok sa obnovia aj ulica Ružová, Bačáková a ulica Biskupa Kondého. V poslednom uvedenom prípade dostanú nový asfaltový povrch nie len vozovka, ale aj chodníky a parkovacie plochy.